Božka a veľké sťahovanie. Kde bolo, tam bolo. Za 7 moriami, v modrom šírom oceáne, žil na koralovom útese veselý krdeľ morských korytnačiek. Bol to ich domov, plný farebných rybičiek a tancujúcich rias. Ale raz za rok, keď slnko svietilo najjasnejšie a voda bola príjemne teplá, sa všetky korytnačky chystali na dlhú cestu. Migrovali až k slnečným brehom Floridy, kde ich čakali nové dobrodružstvá. V ten veľký deň sa všetky korytnačky zhromaždili, aby sa dohodli na presnom čase odplávania. Musíme chytiť ten správny prúd, povedala múdra Marina, ich vodkyňa. Všetci prikyvovali, pripravení na cestu. Malá Božka, unavená z ranného hrania, si našla útulné miesto pod veľkou morskou sasankou. Jej viečka oťaželi a skôr než si to uvedomila, sladko zaspala. Keď sa prebudila, slnko už bolo vysoko na oblohe. Božka si pretiahla plutvy a pozrela sa okolo. Útes bol prázdny. Ostatné korytnačky boli preč, dávno odplávali do diaľky. Božka pocítila v srdci malý smútok. Ach nie, zaspala som, pomyslela si. Bola sama uprostred obrovského oceánu a jej priatelia už boli na ceste k Floride. Medzi tým v čele krdľa si Zlatka všimla, že niekto chýba. Kde je Božka? Spýtala sa Mariny. Marina sa rýchlo rozhliadla a jej múdre oči potvrdili, že malá Božka naozaj nie je s nimi. Bez váhania sa celý krdeľ otočil. Musíme sa vrátiť pre Božku, zvolala Marina. Všetci súhlasili a rýchlo sa obrátili späť, aby našli svoju malú kamarátku. Božka bola taká šťastná, keď uvidela svojich priateľov. S radosťou sa k ním pripojila a spoločne v silnom morskom prúde plávali vpred. Už nebola sama. Po dlhej, ale veselej ceste dorazili na slnečné brehy Floridy. Tam ich čakali teplé vody a množstvo chutných rias. Božka sa poučila, ale hlavne vedela, že má skvelých priateľov. A tak sa rozprávka skončila.